Tak po mnohých ťažkostiach s mojimi zubami som sa rozhodla pre radikálne riešenie a poriadne riešenie, takže začala som hľadať a bolo mi odporúčené od mojej známej, že si dala robiť implantáty v Maďarsku. Takže som sa rozhodla, že aj ja to skúsim v Maďarsku, lebo boli veľmi dobré referencie. Tak som začala hľadať na internete a oslovil ma názov tejto kliniky, a to Dentissimi, lebo to bolo také iné ako bežné a tak som sa aj zamýšľala, že prečo práve Dentissimi, lebo je to taliansky názov, ale veľmi mi to zarezonovalo, už ten názov bol mi sympatický a plus samozrejme rozhodlo, že hovoria po slovensky, teda že tu bola výborná tlmočníčka, ktorá mi skvele všetko pretlmočila, pretože ja neviem po maďarsky. No a dôležité bolo práve, že sa mi tie zuby teda spravili fantasticky, som veľmi, veľmi spokojná. Bolo mi tak, ako mi bolo povedané, že je tu kvalitná zubná odbornosť, takisto kvalitné materiály a takisto veľmi profesionálny, ale zároveň ľudský prístup. A môžem potvrdiť, že to skutočne všetko platí, som veľmi spokojná, môžem sa na vás usmiať s mojimi krásnymi novými zubami, ktoré aj perfektne fungujú a konečne sa môžem najesť všetkého do chuti tak, ako chcem. Pozrite.